Je tu ďalší diel série Turecky s Yeti, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v ľahkej kapitole menom datív osobný zámen, stále tu len čítame. O, on narobil kitap okur? On im číta nejakú knihu. On tu nie je, musí byť ona. To O znamená on, ona, ono a aj tam. Aj tamto. Takže ona, my, ona im. Ona číta im nejakú knihu. Ona nám číta denník. O. Číta. A mám to mať po turecky. Takže ona nám Bize. Nejaký denník číta. Okur. Sen bana gazeteyi okursun. Sen bana. Bana. Gazeteyi. Okursun. To ešte radšej skontrolujem. Sen bana gazeteyi okursun. Ty mi čítaš ten denník. Ja ti čítam tú knihu. Ben tu nemáme, takže podmet je vynechaný. Ti alebo vám. Veľkým písmenom je toto slovičko, takže vám size tú knihu kitab čítam. Okurum. Sana bir kitap okurum, ama ona değil. Sana bir kitap okurum. Okurum. Ama ona değil. Pozmeť zamlčaný. Ja ti čítam nejakú knihu, ale jemu alebo jej nie. Ben size bir kitap okurum. Ja vám čítam nejakú knihu. Onlar bana bir kitap okurlar. Oni mi čítajú nejakú knihu. Onlar bize bir kitap okur. Oni nám čítajú nejakú knihu. Ja mu čítam knihu. Ben, ona, bir kitap, okurum. My im čítame knihu. Biz, onlara, bir kitap okuruz. Koncovka us. Perfektne.